Vitajte opäť v Zdravej škole varenia. Dnes budem pripravovať niečo, čo mám úplne že najradšej a mávame to veľmi, veľmi často doma. Je to polievka a je to zeleninová krémová polievka bez toho, aby sme ju zahusťovali či múkou alebo nejakou formou smotany. Takže verím, že sa vám to bude páčiť a verím, že keď si to uvaríte, tak to budete variť stále. Základ dobrej zeleninovej polievky je buď cibuľa, alebo ja v tomto prípade používam por. Takže si vezmem por, ktorý už mám očistený. Nakrájam si ho úplne na drobné kolieska. A nechám ho trošku sprážiť na masle ghee. Alebo aj na oleji. Pokojne, čo máte doma, to použite. Ja veľmi rada v kuchyni používam maslo ghee. Dodáva jedlám naozaj vynikajúcu chuť. A takto na masle si spražím por, ktorý, keď to potom rozmixujeme celé, tiež spolu vytvára takú tú krémovú konzistenciu. Preto ho v krémových polievkách, takýchto zeleninových, používam úplne najčastejšie a najradšej. Ale nedávajte ho v príliš veľmi veľkých kúskoch, lebo potom tam trošku cíti také jeho vlásočnice, čo možno pre vás by to nemusel byť problém, ale z mojej skúsenosti viem, že dieťom to už trošku vadí. Takže preto ho krájam na také drobnejšie kúsky. Toto by už mohol byť problém. Takže si ho tam pridám. Vidíte, že ho dávam naozaj jeden celý veľký, pretože zohráva v našej polievke dôležitú úlohu. Nejakým sa por trošku sprážim, tak si nakrájam druhého adepta. A to je batát. Možno poznáte, možno nie. Je to sladký zemiak, ktorý ale na rozdiel od klasického zemiaka má nízky glykemický index. To znamená, že on tú energiu v tele po dodaní drží ako keby dlhšie. Nespôsobuje výkyv glykemii, nejaký nárast. To znamená, že ostávate ako keby dlhší sýty. Po najedení nevyhľadnete tak rýchlo ako z bežných zemiakov. A možno preto, tak nie že možno, ale určite preto sa tento batát odporúča napríklad pre diabetikov. A je naozaj vynikajúci. Viete s ním pracovať, viete s ním urobiť ako pečené zemiaky alebo pridať takto do polievky, tiež na zahustenie. On má trošku takú sladkú chuť, pokiaľ ho nepoznáte. Takže určite ho vyskúšajte. No, a ja už ho pomaličky pridávam k poru. A začínam opäť od v podstate súrovín, ktoré sú najtvrdšie a ktoré potrebujú trošku dlhšie sa podusiť alebo uvariť, než tie ostatné. Takže ja už pomaly pridám vodu, aby sa nám batát tým varil. Tak. Máme pod pokrievku. Ako posledné nakrájame cuketu, pretože tá potrebuje oveľa menej k tomu, aby varením zmekla. Takže ju tam dáme ako poslednú, aby sme zachovali čo najviac živín z toho varenia. A práve cuketa je skvelá v tom, že má veľa vitamínov a má aj veľa vody. A naozaj tejto polievke dáva práve takú tú krémovú konzistenciu. Takže ju tam pridáme. Tak. Dolejeme vodu tak, aby sme v podstate mali vodu jemne nad povrch. Aby to zase nebolo, že zelenina veľmi pláve, pretože potom v koncu to budeme mixovať a závisí od vás, či chcete tú polievku trošku riečiu alebo viac hustejšiu. Aby sme dosiahli v tejto polievke vyššiu sýtosť, použijeme červenú šošovicu, ktorá obsahuje aj bielkoviny. A samozrejme, strukoviny sú veľmi zdravé, perfektne vplývajú na celú našu mikroflóru, takže ja s nich varím čo najviac.
a práve touto červenou šošovicou vynikajúco zahustím celú polievku. Opäť závisí od toho, že akú hustotu chcete dosiahnuť, toľko jej dajte. Ja som jej tam dala zhruba nejakých možno 70-80 gramov tak od oka. Polievku máme uvarenú, ale potrebujeme ešte dochutiť a rozmixovať. Úplne nakoniec pridávam práve cesnak, aby sme všetky tie vitamíny, ktoré on v sebe má, zanechali. Takže takto si ho nakrájam, alebo si ho môžete aj prelisovať. To nie v pohode. No, pridáme trošku soli, trošku červenej papriky. Pokojne môžete použiť napríklad ešte trošku tekvicového oleja, alebo čokoľvek iné, bylinky. No a môžeme to rozmixovať. A keď už máme polievku rozmixovanú, tak môžeme naberať. Pozrite, ako má krásnu krémovú hustú konzistenciu. To spravili všetky ingrediencie, ktoré sme vlastne použili. A vôbec som nemusela použiť ani múku, ani smotanu. Takže dostali sme čistý zeleninový pokrm, ktorý vás naozaj zasytí. Niekomu to môže stačiť ako večera. Je to vynikajúce jedlo aj po tréningu. Tak, a máme hotovo. A pokojne si to môžete opäť variovať. Namiesto cukety môžete použiť treba stekvicu. Vyskúšanú mám aj variantu s karfiolom a červenou šošovicou. Takže hrajte sa s jedlom, pretože naozaj môže to byť zabavné. A hlavne môžete dostať stále nejakú skvelú inú chuť. Napríklad ako teraz. Dobrú chuť.